Detko, nemohol by si nám uvoľniť posteľ? No. Nám z toho učenia totálne hrabe a chceme sa trošku uvoľniť. Jasné. Jasné. Ďakujeme, ďakujeme, ďakujeme. Ty nikam nejdeš? Nie. Ale pokojne, pokojne, pokračujte, nenechajte sa rušiť. Len si to potom, prosím vás, pekne po sebe upracte a toto tu zo zeme zdvihnite. Tebe fakt nič nevadí? Už je to. Ak sa vám video páčilo, tak určite nás odoberajte a kliknite sem. Ak chcete vidieť viac takýchto dobrých videí, kliknite sem. Ale rýchlo.